Jakub, posielam ti zmenený pôdorys dojov nadzemného podlažia, kde sa zmenili nasledovné veci. Začíname od vstupu. Vstup 90 dvere. Za vstupom rozdelíme túto chodbu na polovicu múrikom, kde vytvoríme taký kútik pre vstup do kúpeľne. Vchádzame do kúpeľne, za dverami bude umývadlo, vedľa neho práčka, na konci sprchový kút, ktorý bude vlastne vymurovaný. Oproti, alebo respektíve vedľa kúpeľne z druhej strany máme samostatný záchod. 60 dvere, malé umývadielko. Zmenší sa nám táto izba, ktorá bude spálňou. Zostanú tu dve postele, s tým, že tu po prípade dáme šatník, alebo tu môže byť stôl, nejaký pracovný kútik. Za vstupom naľavo vzniká veľký šatník. Pred neho dávame malú priečku, aby sme opticky oddelili zádverie od ostatného bytu. Na pravej strane vlastne vzniká tiež nejaký kútik na topánky alebo na oblečenie. Miestnosť, ktorá bola pôvodne kuchyňou a jedálňou, meníme na dve malé detské izby. Po prípade, podľa potreby, to bude len jedna veľká izba. V našom prípade sme spravili takto dve detské izby, že vchádzame 70 dverami, dáme posteľ buď sem, alebo za dvere, jeden malý stôl, sedenie, nejaké skrine, police. Táto izba síce by bola prechodná, ale to len v prípade teda, že by rodina mala dve deti, môže mať samostatné izby, keby nie, môže z tohto byť pracovňa, detská izba, alebo len jedna veľká izba. Kombinácie je tu viacej. Druhá izba v podstate bude podobne riešená, s tým, že aby táto izba mala svetlo, spravíme nad dverami sklobetónový svetlik, aký bude potrebný. Čiže získavame dve izby, z bývalej spálne a kvázi obývačky vytvárame kuchyňu s obývačkou a jedálenským kútom. Dvere vyhadzujeme, čiže tu nebudú žiadne dvere. Na túto stranu dávame kuchynskú linku do L-ka, kde bude šporák, nejaký dvojdres, jednodres. Tu budeme vytvárať, respektíve tu budeme dorábať strešné okno. Čiže buď bude rovno oproti vikieru, alebo niekde nad umývadlom. V podstate to nebude nejakým spôsobom viditeľné, že kde sa nachádza. Vytvárame malú priečku, z tejto strany bude chladnička, z druhej strany nejaká knižnica napríklad. Druhá priečka, kde bude, respektíve ani nie priečka, ale barový pult. Čiže tu dáme nejaké 2-3 stoličky barové, ako bude vychádzať, ako ti to vyjde. Za barový pult, alebo respektíve pri ňom, bude štítové okno. K tomuto by som ti dodal ešte možno fotky, aby si to vedel predstaviť, ak bude nutné, ale začal by som to chcel takto zmeniť. Ďalej za barovým pultíkom máme jedálenský kútik, maličkú jedáleň, 4-5 miest maximálne. Za tým vzniká priestor na skriňu ešte nejakú, alebo na policu. Tu je vikier. A celý tento priestor bude vlastne obývacia izba kvázi spojená, teda vidíš, nie sú tam nikde dvere, čiže je to kvázi jeden priestor oddelený len nejakými priečkami, prípadne paravanmi. Uvidíme, jak sa to bude dotvárať. Čiže do obývačky môžeš vchádzať cez kuchyňu, alebo tadiaľto stolík, kreslo, jedna zostava s nejakým televízorom. Čiže v podstate by som ťa poprosil, aby si to nejak takto opravil. Poslal mi to s tým, že nejaké plochy sa ti menia, bohužiaľ. Toto bolo celé riešené ako apartmánové podlažie, kde má každý apartmán mať svoju kúpeľňu. Momentálne, malo to byť na eurofondy, momentálne z toho nič nie je. To znamená, že prerábame to na kvázi troj- alebo štvorizbový byt. Či budú tieto dve izby alebo jedna izba. Čiže
budeme tam prezentovať tú variabilitu. Dobre, ďakujem ti, pošli mi to prosím ťa a riešime ďalej. Zatiaľ dík.